Už v 5. minúte sobotnejšieho zápasu Ružomberok Senica mohol dať gól Ján Maslo, ale hostujúci brankár Šula Záhorákov podržal. Menej úspešný bol v 11. minúte, keď sa Mareš pohral s obranou hostí a 7. tohto sezónnym gólom nasmeroval oranžových za víťazstvom. Do ešte lepšej pozície sa na rovnakom mieste dostal aj Erik Daniel, ale včas nezakončil ani neprihral a Šula jeho zámery zmaril. Senica mohla ešte do polčasu vyrovnať. Turina si ale neporadil s krásnou uličkou Mráza pomedzi domácich zadákov. Senica naháňala v poslednom zápase roka body, pretože bojuje o udržanie. Ruža naopak takmer 3 mesiace nevyhrala pred vlastnými fanúšikmi a víťaznú istotu pridali chalani v 72. minúte po krásnej spolupráci Ďubek, Lačný a Gál Andrézli. Bol to napokon trojbodový gól, pretože 8 minút pred koncom stratil pred 16-kou loptu Peter Maslo. Seničania okamžite zaútočili a Kolčák Vlastencom znížil na konečných 2-1. Prvý polčas bol Ružomberok lepší, ale vlastne sme si vypracovali šancu, z ktorej sme mohli vyrovnať, takže by bolo 1-1 do polčasu, ale škoda, nepremenili sme to, takže nás to mrzí. Jsme do zápasu vstoupili dobře a byli jsme aktivní a měli jsme tam nějaké šance a podařilo se nám dát góla. Konečně jsem zachoval trošku takový klid, který mi předtím v těch zápasech chyběl a dal jsem góla. Ja som strašne rád, ale o to viac ma teší, že sme vyhrali a máme 3 body a že sme tým vlastne chceli potešiť našich fanúšikov na domácej pôde posledným zápasom. Ružomberok bude zimovať na 5. priečke, odstup na lídra zo Žiliny je viac ako 20 bodový. Prípadný útok na pohárové miestenky je ale stále reálny. Ďaleko však nie je ani spodok tabuľky, kde je to poriadne vyrovnané.